Tak majstri, konečne sa mi podarilo zostrihať toto dnešné videjko, ktoré môžete konečne plnohodnotne sledovať. Mnohými očakávané videjko, na ktoré ste sa ma už aj viackrát pýtali na Instagrame. Takže dnes konečne ohľadom svojpomocného zabradlia, nerezového zabradlia. Takže čo sa týka práce, čo sa týka ceny, to všetko dnes môžete vidieť v dnešnom videjku. Takže vítajte v ďalšej časti, pokračujeme ďalej so svojpomocnou rekonštrukciou a poďme sa na to pozrieť. Hlavných stojok, tak toto som si nechával robiť na zakázku. Je to podľa mňa jednoduchšie, keď to robíte svojpomocne, ako sa doma s tým trápiť, pretože ja som zvolil tú výplň priechodnú cez samotné stojky, takže som potreboval tie diery mať vyvrtané do nejakého uhlu. Ten uhol vlastne kopíruje uhol samotného schodiska, samotného ramena. Takže doma by som to svojpomocne asi ani náhodou ten uhol neurobil správny na každej jednej diere, pokiaľ na to nemáte vybavenie. Zároveň mi tam narazili aj tento držiak, tento je štelovateľný. Takisto sa to nastaví podľa potrebného uhlu, pretože hore na tom vrchnom poschodí tam mám vlastne to tečko priame, pevné. Je o trošku lacnejšie, takže
Tam som zvolil to jednoduchšie prevedenie. No ale tá najdôležitejšia vec, okrem tých dier, je ešte aj samotné navarenie tejto konzoly. Takže to všetko mám vlastne urobené na objednávku, tu je to pekne zavarené tak, ako to má byť. A tu môžete zároveň vidieť aj to ukotvenie. Ono to láka použiť tie kotvy vlastne na všetky tie 4 diery. Na všetky tie 4 diery, ale tieto dve správa zľava sú iba fixačné, ktorým si to zafixujete, a tieto dve hore-dole sú tie hlavné. Vidíte, že pod tým je to vystúžené. Tu by sa to mohlo teoreticky aj prehnúť, ak by som použil kotvy do každej diery. Takže toto je vlastne urobené na objednávku. Zároveň aj s týmto klobúčikom krycím. A takáto stojka, ktorá je trošku komplikovanejšia, s tým vrtaním, navárením, a s týmto stála 48 eur, ak dobre pamätám, ale pre istotu vám to napíšem opäť dole pod videjko, takže tam si môžete pozrieť prípadne ceny. Čo sa týka opevňovania toho madla do tých stojok, tak ste videli, ja som to riešil tou pevnejšou variantou, kde som použil vlastne 6 nerezové skrutky a kúpil som si takýto jednobežný Narex zavitník, jednobežný, čiže vám tu ten zavit vám urobí v rámci jedného kroku. No a predvrtával som to malým vrtačíkom väčším, 5 vrtakom a 6 zavitník. Čiže pekne si to vyrezalo ten zavit. Mohli ste zároveň vidieť, že som to robil na kolene, doslova na kolene, nemám žiadne vybavenie, žiadne vrtačky, aby som tú kolmosť tam mal dokonalú, takže asi si to v tých komentároch zlíznem, ale výsledok si myslím, že svoj pomocne. Človek nemá ako rozoznať, všetko pekne prilieha. Tu som zvolil tie pologuľaté hlavičky, chcel som tie zapustené, ale trebalo by tam vyfrezovať priestor na tú hlavičku, aby to vošlo trošku dovnútra. Mne to trošičku takto odstáva, ale vôbec mi to neprekáža, hovoríme to svoj pomocne. Je to pevné, drží to. Dosť často sa používa aj varianta, kedy sa to nituje, čiže namiesto skrutiek sa urobí tam v podstate len diera a sa to zanituje. Ale takto mám to možnosť rozobrať. Aj nity sa dajú samozrejme odvrtať, takže to už nechám na vás, kto čo zvolí, ale ja som išiel do tohto skrutkovaného spoja. A čo sa týka ceny, tak opäť nepamätám si teraz z hlavy, tak vám to napíšem dole pod videjko. No a samotné madlo, tak to som kupoval vlastne v celku, predáva sa to na metrové kusy, ale najdlhšia časť sa robí 6 metrová, takže som to kúpil vlastne v 6 metrovej dĺžke a nechal som si to odrezať na 3,10. Toto mám na 3,10 a tu vlastne dole, ako za chvíľku uvidíte, 2,90. Dĺžka, je to 42 priemer, je to hrubostenné, takže nejaké pevnosti sa v tomto smere vôbec netreba obávať. Je to naozaj hrubé, nerezové. A čo sa týka vyplne, tak to je opäť, dizajn je opäť na vás. Ja som zvolil takéto jednoduchšie riešenie. Mne sa to teda takto viacej páči so žienkou, pretože sú aj verzie, kde máte ešte takéto koníky, ktoré sa vrtajú zo strany, buď z vnútornej alebo vonkajšej, a cez to prechádza tá vyplň. My sme zvolili takéto priebežné, čiže to prechádza. No a nakoniec ešte prídu také okrasné klobočíky, ako za chvíľku uvidíte. A čo sa týka vyplni, tak je na vás, či si zvolíte štvordierové, alebo teda 4 tie vyplne, alebo 5. Sú všelijaké možnosti, naozaj, buď tu dáte sklo, alebo sa tu naťahujú nejaké okrasné lánka. A my sme zvolili tiež nerezovú vyplň, sú to 12, takéto trubky. A zároveň ešte o chvíľočku uvidíte to kotvenie, ktoré ja budem robiť. Je opäť viacero možností, buď sa to lepí, ja to budem lepiť lepidlom určeným na kov, alebo sa to robí nejaký bodový zvar. Tých možností je naozaj veľa, ale čo sa týka svojpomocnej práce, tak ja si myslím, že toto je asi najjednoduchšia a dalo by sa povedať aj najlacnejšia varianta.
majstri, nesmejte sa mi, ja viem, že to nevyzeralo príliš profesionálne, ale bohužiaľ to v domácich podmienkach častokrát ináč nepôjde. Jednu stranu mám odrezanú z fabriky, pretože tam mi to pekne odrezali s pasovou pilou, ale nebol som si 100% istý, na akú dĺžku to budem potrebovať, tak si to musím doma zakrátiť už svoj pomocne. A videli ste, že som to robil klasickou uhlovou brúskou. Takou nevýhodou, alebo na čo si treba dávať pozor je netlačiť príliš na ten kotúč, aby sa to príliš nerozpálilo a príliš sa to nezafarbilo, ten nerez. Ono možno trošičku sem tam to naozaj vyzerá, že sa to trošičku prepalilo, ale vidno to len z takejto blízkosti. A ešte ja to pekne takto opracujem. Čiže ja keď to trošičku opracujem, tak potom je to super. Dôležité, aby to bolo pekne kolme, aby nikde nepresvítala medzierka, pretože ja za chvíľku na to narazím tú krytku a aby to potom opticky pekne vyzeralo. Takže takáto primitívna pomocka na nejakú kolmosť, ale celkom sa mi to podarilo. Takže narazím si tam ešte tú krytku a zavity mám urobené, môžem to pekne osadiť.
majstri, svojpomocné zabradlie je konečne hotové. Pár takých zaujímavostí samozrejme vám k tomu poviem. Nevyhol som sa ani ja drobnej chybe. Už to tak raz na stavbe chodí a na svojpomocnej stavbe o to častejšie. Kde sa stala chybička? No pôvodne som počítal, aj som plánoval to zabradlie robiť s ukotvením vlastne odtiaľto, aby som si nezužoval tú šírku toho zabradlia, teda schodiska, lebo je len meter široké. Je to najmenšie schodisko, ktoré dokážete skolaudovať bez problémov. Chcel som to kotviť vlastne do strany a tak som to samozrejme aj počítal a nechával som si tú 13 cm rezervu, ale ako sa zalievalo schodisko, no proste ten priestor je príliš úzky. Je to príliš úzke, prišlo tu dosť veľa omietky z tejto strany a jednoducho tu neostal priestor, aby tu mohlo prísť ukotvenie z boku a potom smerovalo smerom hore. Vôbec mi to neprekáža, je to stále plnohodnotné schodisko. Príjemne sa po ňom chodí vďaka tomu kobercu, o ktorom pripravujem aj nasledujúce videjko. Čo som neurobil, alebo čo nerobím, je prepojenie samotného madielka. Mal som to v pláne, dajú sa kúpiť rezové 90 stupňové tie uhly, čiže si to len narazíte do jedného madla, do druhého madla, prepojíte to. Ale ja to chcem mať takto flexibilné, alebo ako by som to nazval, pretože stačí, že si uvoľním po dve skrutky v každej kotve a celé to zabradlie dokážem pekne dvihnúť, dať bokom. Čiže ak niekedy budem potrebovať niečo veľké preniesť, alebo proste niečo tu veľké dostať, tak kedykoľvek to môžem uvoľniť a celé dať preč. Ak by to bolo prepojené, tak už by to bol trošku problém. Ako ste videli, je to vlastne skladačka. Všetko som robil svojpomocne, je to úplne jednoduché. Tak ako som spomínal, tak tie stojky som si objednal, bolo to na objednávku s tým vrtaním. Čo sa týka cien, bavil som sa s jedným známym, Marcel, pozdravujem ťa, ktorý pozná skúsenosť a pozná domácnosť, kde si to nechali urobiť vlastne u majstra, takéto podobné schodisko, ale on to robil s váraním a suma sumárom ich to vyšlo zhruba na tých 1000 eur. Mňa takéto schodisko svojpomocne vyšlo na 413 eur. Možno budete niektorí namietať, že som neprepájal ani tú výplň, ale to kvôli tomu dôvodu, čo som spomínal. A nielen kvôli tomu, ten uhol je to strašne ostrý, čiže tie spodné by som s týmito nedokázal spojiť. Musel by som robiť oblúk, čiže musel by som vychádzať trošku vonku a tak ich spojiť, hej, tak to by sa napriamo nedalo. A nechcel som si tento priestor zúžovať, ktorý je len meter široký, takže som to dal vlastne v podstate ako keby zarovno tou podlahou. Čo sa týka tých samotných vyplní, tak to som tuto prilepil aj tu dole, aby to nelítalo správa zľava. Je viacero možností, ako to ukotviť, bo sa tu dávajú takéto skrutky, ponorky, čiže tá hlavička nevystupuje nad povrch, ale jednoducho by ju tam bolo vidno, či už z tej strany alebo z opačnej. A ďalšia možnosť je, že sa to robí bodovým zváraním. Kúpil si to dvojzložkové lepidlo, ktoré ste videli a tá lepiaca sila je tam naozaj vysoká, na centimetr štvorcový 135 kg, takže krásne to drží, je to pevné, mám z toho dobrý pocit a ak sa to do budúcnosti, dajme tomu, že odlepí, tak to prilepím znovu alebo kúpim nejaké kvalitnejšie lepidlo, tých lepidiel je naozaj od kopu, od vymyslu sveta. Celková dĺžka schodiska, alebo teda zabradlia je tých 6 metrov, necelých 6 metrov, asi 10 cm som mal odpad, čiže nejakých 5,90 spolu a ako som hovoril, suma sumárum 413 eur, prácu nepočítam, tá bola svojpomocná. Takže majster, to by bolo zo svojpomocného zabradlia a dnešného videjka všetko. Dúfam, že sa vám páčilo. Mnohí ste na neho netrpezlivo, ale aj trpezlivo čakali, takže ja veľmi pekne ďakujem za váš čas. No a nech sa vám na vašich stavbách darí, držte sa, uvidíme sa u budúceho videjka, budem pokračovať s ukončením líšt, takže je sa na čo tešiť. Majte sa pekne, nech sa darí a čau.